Dobrý deň, vítam vás aj dnes u nás v cukrárni. Spoločne si upečujeme tradičné talianske pečivo, takéto chutné sfoliatele s náplňou z krupice, tvarohu a pomaranča. Začneme tým, že hrozienka polejeme tuzemákom, aby stihli napúčať. Tento krok môžete urobiť aj deň vopred. Listkové cesta tiež pripravujeme ideálne deň vopred, aby stihli stuhnúť v chladničke. Jednotlivé cestá opatrne rozrolujeme. Budeme ich potierať maslom. Maslo musí byť rozotreté po celom povrchu. Pokračujeme ďalším plátkom listkového cesta. Opäť pridáme vrstvu masla. Rovnakým spôsobom prilepíme aj tretie cesto. To zakončíme vrstvou masla. Cesto pevne zrolujeme. Takto pripravené cesto zabalíme do papiera na pečenie alebo do folie a necháme ho stuhnúť do druhého dňa v chladničke. Teraz sa môžeme pustiť do prípravy náplne. Základom náplne je hustá krupicová kaša. V hrnci zohrieme mlieko so štipkou soli. Keď sa mlieko zohreje, postupne pridáme celú krupicu a uvaríme hustú kašu. Kašu stále miešame, aby sa nevytvorili hrúdky a aby sa zo spodu nepripalovala. Keď máme kašu uvarenú úplne dohusta, preniesieme ju do misky. Predtým, ako do nej budeme pridávať vajíčko, potrebujeme, aby vychladla. Med a kôru z pomaranča však môžeme pridať hneď. Strúhame iba tmavú časť, bledá je horká. Aj kôru zapracujeme do kaše. Ďalej do náplne pridáme tvaroh. Pokračujeme celým vajíčkom. Ešte pridáme hrozienka, ktoré najskôr predsedíme. Všetko poriadne premiešame a náplň môžeme nechať v chladničke. Z chladničky vyberieme stuhnuté cesto. Takto stuhnuté cesto nakrájame na kolieska. Jednotlivé kolieska môžeme najskôr takto v ruke pospájať a na pomúčenej pracovnej ploche ich rozvaľkáme na tenko. Snažíme sa valkať do tvaru oválu. Keď sa pozorne pozrieme, štruktúra masla a listkového cesta vytvára ako keby letokruhy. Týmto spôsobom spracujeme celé cesto. Jednotlivé kruhy plníme pripravenou náplňou. Preklopíme a postlačame okraje, aby náplň počas pečenia nevytekala. Takýmto spôsobom tvoríme taštičky. Pokračujeme, kým minieme celé cesto a celú náplň. Takto pripravené sfoliatele rozložíme na plech a pečieme pri 180 stupňoch približne 20 minút do zlatista. Do zlatista upečené sfoliatele sme nechali na plechu mierne vychladnúť a pred podávaním ich ešte posypeme práškovým cukrom. Takto pripravené typické talianske sfoliatele chutia najlepšie ešte čerstvé, chrumkavé. Prajem vám dobrú chuť! Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.